Dobre, dnes balíme objednávku číslo... Zabudol som si to pozrieť. Ale hlavné, že vieme, čo je objednávke a v tejto objednávke je toho naozaj veľa. Čiže, čo sa tam nachádza? Nachádza sa tam tento Daniel Gundam. Hej. Budeme to posielať. Potom jeden Gundam Ilfrid UR. Tento dizajn sa mi strašne páči. Potom tam je jeden Plutin Gundam. Ešte nekončíme, pokračujeme. Jeden Epionček. Toto je proste, že úplne krása. Som rád, že sa nám to podarilo konečne doskladniť. Následne tam máme jeden HG Penelope. To je obrovská krabica a strašne veľký model. A potom tam máme PG Wing Gundam Zero Custom. A to je všetko. A keďže táto brojka je naozaj veľká, tak ako darček ti posielame úplnú novinku, čo nám došla. Tento nádherný Red Gundam z G-Quax Gundam. Tieto modely sú naozaj nádherné, tak snad si užiješ aj stávanie tohto. Vidíme sa v ďalšom videu.